Čo sa tváriš ako zabudnutá dušička v močiari? Čakám na Miu. Nevyzeráš pritom nadšenie. Zase sa chce baviť o sťahovaní. Ja už na to nemám nervy. Presťahovať sa to nič nie je. Sú to skôr domáce práce, ktoré ju stresujú. Chce vedieť, kto bude u vás doma čo robiť. Chce vedieť, kto bude umývať vaňu. Ako mám ja vedieť, kto bude umývať vaňu? Zdá sa, že to trochu prežíva. Trochu? Veď práve preto tu teraz čakám a stojím. Aby sme sa porozprávali. Chce, aby sme každý našli vlastné riešenie. Chápeš to? A rozmýšľal si o tom? Áno. Podľa mňa by bolo najjednoduchšie si nájať upratovačku. Ak vám to pomôže, stále sa neháda. A ja si myslím. Ahojte. Ahoj. Ahoj, Mia. Myslel si na to, čo som ťa prosila? No, áno. A vieš, na čo som prišiel? A ja som nad tým rozmýšľala. A vieš, čo som spravila? Pozri. Čo to je? Tabuľka so všetkými domácimi prácami. Vysávanie, umývanie podlahy, vynášanie smetí, prach, ja umývanie okien. Ja nemyslím si, že bude lepšie, keď to budete riešiť za pochodu. No to isté hovorí aj môj otec. Áno. No áno. Vraj si komplikujem život. A oveľa jednoduchšie by bolo vziať si upratovačku. Chápeš? Upratovačku? To je taký sexizmus. Fuck. No áno. Lebo to podporuje moderné otroctvo a stereotyp, že domáce práce majú robiť len ženy. To je taký mačizmus. Už sa mi chce plakať. No a ty máš nejaké riešenie? No áno, ja som myslel, že by sme si mohli najať upratovača. Aha. Upratovača? Hm? To nie je zlá myšlienka. Hm?